Slovenko, jaj, co se ti stalo? Vieš, mne umrel spolubývajúci, on akože síce neplatil nájom a moc toho nenahovoril, ale mala som ho rada. Tak to mě mrzí, tak to jdeš z pohřbu. Z pohřbu idem a aj mamka prišla a proste stali sme tam a spoločne sme ho spláchli do záchodu. Aha, okej, jasne. Takže tvoj spolubydlící je vodník, co? Tak akože prepáč, ale to je od teba pekne necitlivé. Akože áno, bol to iba rybka, ale chýba ti proste rybka, keď prídeš domov. Jo, rybka, tobě umřela rybka. Hlavně, když jsi byla onehda na suši, tak si ani necekla. Tak viete čo, skety? Budete trpieť rovnako ako ja, hej? Tak to sa teraz môžete pripraviť na to, že prídete o všetké prémie a budete makať ako také šrobiky. Takže týmto oficiálne vyhlašujem Black Friday. Sa z toho aj poserú. Nech sa aspoň dokážu vcítiť do toho. Vieš, ako sa cítiš, keď ti umrá rybka? Takže